Takže čauko, ja ťa zdravím našeho takého nie let's play, ale pri takom, takom zajímavom videjku, kde som bol v hostinci a vyhral som kľúč od podzemia. Takže vidíte, mám kľúč od podzemia, od zrodného žalára, takže tak. Dobre, takže my sa môžem pustiť do žalárov. Vidíte, máme tu prvý kľúč. Takže ideme. Poď. Dobre, ešte si to vypravím. Ideme do žalárov. Dobre. Ideme do žalára. Takže máme otvorený prvý žalár. Vidíte? Máme tu ducha. Takže ešte sa vyplníme. Tak, ešte toto. Tak. Môžeme ísť na to. Yes, vyhrali. Dobre, takže tak, možno si dáme ešte jeden, ale toto je na nič, dobre. Takže ideme ešte raz, alebo necháme si to až na let's play. Takže ja sa s vami lúčim a čau!